bereš. Ja tiež predávam, čo berem. Bereš toto písanie ako terapiu, lebo ja veľa ľuďom radím a je to normálna vec, keď sa chcete vypísať zo vzťahu, hej, že ste sa rozišli a je to bolesť, tak zavrieť okenice, byť sám doma, otvoriť písanku a napísať, poďakovať za všetko, čo ste tým partnerom zažili, odpustiť mu, rozlúčiť sa s deťmi, ktoré sa nikdy nenarodia, dovolenky, ktoré neprežijete, všetko tam napísať. Nepekné, dobré, všetko, čo máte na srdiečku a nemôžete mu to povedať oči do očí, lebo niekedy sa to nedá. Potom to zavrieť. Nevydávajte to, lebo asi to bude očísateľné. On to vydal, našiel odpadu. Spálte to, poproste oheň. Keď sa vravel o vode, tak dodržívajte všetky rituály, nerozdievajte si niektorí. Aj vetrík, aj zem, aj oheň, aj voda, všetky rovnako so všetkými. Poproste ho niekto očistí. A zase vám trošku uľahne. Takže odľahlo ti, keď si to písal? Že už počas toho, ako som to písal, ja som to písal tým štýlom, že som nevedel, o čom bude druhý riadok, tak ja som sa dosť smial na tom. Písal som to nejak 4 mesiace, ako. Písal som, ako to dopadne, vyskočí. Vyskočím zrazu. Ako by som pozeral, neviem, film niekoho druhého, kto natočil, alebo čítal knihu niekoho druhého. Myslím si, že utrpenie je veľkým darom, na to som prišiel pri tejto knihe. Koľko ľudí berie to utrpenie, prečo ja, stále sa mi niečo deje. To osud a to ten, všetci za to môžu a nie preto. Stále na ono. A taký istý som bol aj ja, že stále som hľadal niekde ešte východisko vonku. Vonku všade len nie do seba. No a tá najdôležitejšia otázka si myslím, že je kto som. To je najdôležitejšia otázka. Ako neporadím vám ani veštec, ani čistička karmy, ani neviem čo, všetko som to obehal. Kartárka, psychológ, psychiatr, doktor, kamarátka, to sú len odľahávania, ktorému sa vyšťažujete, trošku to pomôže. Stále to trvá, kým si neodpovieš. Prečo? Čo mi to má povedať? To je také odpovedanie, že nie myšlienkou, že poviem si, že som telo, pretože nie ste telo. Nie je to ani nejaká myšlienka ďalšia, že poviem, že som bytosť a toto, pretože každá tá myšlienka má aspoň pre mňa dátum expirácie, že kedy to palivo znie, dohasne proste a treba zase nejako s ním chytiť, zase nejako človeka stretnúť. Duška sa sama prihlásim, tam to nejakú bolesť. Treba zase sa nejak odpútať od seba, ale myslím si, že najväčšiu odvahu pre mňa malo sedieť ticho v miestnosti, zavrieť oči a stretnúť sa so sebou sami, pretože to chce najväčšiu odvahu. To je tá cesta cez to srdiečko, ktoré je úprimné. To je to napojenie priamo na ten vesmír. To je to spomenutie si na seba. Viem, že tam ten hrdina dokráča až Edgar Toyle. Pospomínal som tam aj Sila prítomného okamžiku ovplyvnil ťa tento spisovateľ veľa? Určite, keď človek v dnešnej modernej dobe, myslím, že je jeden z tých najduchovných takých učiteľov. Takže ma tak napadlo, že to tam zakomponujem týchto ľudí, ktorí ma ovplyvnili na tej mojej ceste, pretože naozaj prešiel som si aj takýmito ľuďmi, aj veštičkami, aj rôznymi, všetky možným, ale nič nefungovalo ako väčšine. Čiže dokonca mi jedna tak povedala, že kedy zomriem, ako sa teším, že už to viem konečne. Teraz čakám na nič. Pozerám, tak som sa zobudil, som sa na druhý deň živý, hovorím si, že toto treba zmeniť. To je to, trošku vysvetlím, že keď budete chodiť veštice a nebudete prebudení, že nebudete ten život brať do svojich rúk, že budete len taká postavička, že ten osud vám budú vytvárať okolnosti, ktoré ste si naplánovali aj iní ľudia, tak naozaj tá veštica bude všetko vedieť. Kedy zomrete, koľko budete mať detí, čo sa stane, lebo na to vidí. Lenže ako náhle sa prebudíte, začnete konať. Že tu idem spraviť rozhodnutie, toto predsa nechcem, toto necítim, toto robím predsa kvôli tomu, lebo to robí aj mama. A toto robím kvôli tomu, lebo je za tým nejaká vidina nejakého oslobodenia, ale je to len druhorada. A začnete to meniť, tak meníte svoj osud. Pôjdete na sebe za vešticou, ona zrazu povie, ale ja tu vidím niečo inšie, lebo vy ste to zmenili. Hej? To znamená, na margo toho. Mňa vždy fascinovalo to, koľko mal som nejak 3-4 roky, ten čas predtým ma vždy fascinovalo, pretože som nebol zaťažený tými programami z tohto sveta. Potom už tých 5 rokov a vyššie som to všetko nabaloval samozrejme na seba. Kto je aký, tento je takýto, tento je takýto.
celý svet vie, kto som a ja neviem, kto som. Povie mi, že som múdry, tak si myslím, že som múdry, povie mi, že som sprosťák, tak myslím, že som sprosťák. Ale potom vyhráš, že skočíš za energiu tam, že si nespravil, to zase padneš a zrazu zistíš, že si len taká hračka. Tak, bol som v rukách ako toho, čo povedala spoločnosť. Tak povedal, že dosť a zistím to sám, že to som vlastne. A potom, keď má človek ten stred, alebo sa k nemu aspoň už vie intuitívne, kde je ten stred, tak už mu je jedno, či ho chvália potom, alebo nadávajú, už sa ho to nejak nedotýka, pretože ten stred je bez nejakých protipolov. Alebo to slabne. Že to, čo predtým bolo, že teraz ma niekto urazil, alebo ak povýšil, tak dostanete ďakujem. Viem, kde som, ma to teší, nakoľko ma to teší, koľko to žena moje, kde ma to dostáva. Hej, to pozor, tie reakcie sú veľmi dobré, vnímam, čo sa vlastne deje u vás. Aj na obálke vlastne... Je Mirko a má predĺžené oko, lebo on to... Tak dobre, tak. Na obálke vidíte, že pozerá to ďaleko, ten hlavný hrdina. Som to ja inak asi. Takže celá kniha je o tom. Komicky, humorným spôsobom, pretože naozaj si myslím, že to duchovné hľadanie musí obsahovať dávku humoru a zasmiať sa na celú, pretože sme smiešní ako vo finále. Presne tak. Ten nadhľad vám dá odpoveď toho, že ste nad vecou. Včera som uverejnil ten obrázok o tých 10 vlastností žien a bola tak humorne napísala a jedna pani mi tam napísala, že mám kontrolovať, čo tam zverejňujem. A vraj si však treba nás nadhľadom povedať, že keď sa viete zasmiať sami na sebe, je to veľmi dobré, že vtedy viete, že ste na dobrej ceste. Ošo to presne tiež tvrdil, že zase taký môj duchovný veľký inšpirátor, keď u teba to je, že mystik a musí byť proste humorný. Keď som bol napríklad na tej ayahuasке, na tom rituáli, tak ten šaman, oni nám povedali, že keď chcete, že budete cítiť, že vám tá druga vyprcháva, druga, to je zlé označenie, tá múdra rastlinka, takže môžete sa prihlásiť o prídavok. Tak Maríček, samozrejme starý rocker, tak ja sa ešte dal. Zrazu Japonci, aj Holandian, ale všetci zbyli. Holandian Piotr sa ani dogrcal. Kto za mňou, Erik Rišera, no už dotvíšen. Hovorím, že nečakaj Hollywood, som sa napojí, rastlinka je múdra. Povedz nejaký pocit, nejako človek, ona začne listovať, je perfektná, choď preč, ide meditovať. A on keď mi ako dával tú druhú várku, ako vedel, že som sa ja prvý prihlásil, mi to povedal a praví mi, chocolate. To je neskutočné slovíčko, ktoré nikdy nezabudem, vieš, že humor proste dáva čokoládka, že to je výborná sorta, čo som navaril. Šaman. Išiel k mákov, dal si pierko indické, vyzliekol sa a začal nás liečiť. Zobral doláre a odišiel. Čarný deduško, úžasný. Aj dneska u tej Agaty, čo sme boli. Čarovná 81-ročná žena. Tam Ježiš Kristus, tam kývadielko a ale úplne, že to je radosť sledovať. Hrdlo máte a prostata, že vidíte sa vaječníky, maternice a tam ti chýba praslíčka, tu si to navar, vínko, čau. Je to tak, lebo prakticky, keď to doberete, tak tú myseľ môžete mať 50 rokov, 100 rokov, môžete aj 1000 rokov ako žiť, ale je to smiešné, lebo je to len stále výsledok tých programov, ktoré sa tu načerpali, či si doberete niečo viac alebo menej. Nie je to o vedomostiach, to poznanie nie je o vedomostiach, ale o tom pocite. Ja to dávam tak do harmonie. Je veľmi dobrý aj ten rozum, ktorý je veľmi dobrý vykonávateľ. Hej? Že pozor, ja nechcem byť taká hamižná. Vykonaj to rozum. Ty ma na to upozorňuj, že zase chcem veľa brať. A keď už pochopíte prečo, tak ten rozum to môže vykonať. Zase idem jesť a rozum vám môže povedať, pozor, stanovil si ma strážcom, zase ideš do tej špajze po tú margotu. Tak ja ti to len pripomínam, hej, to bez toho nejde zase, lebo potom sa človek stane mystikom. Že vy letíte na tú duchovnú úroveň, na to svoje mentálneho tela, preskočíte ten astrál, celé toto, čo tu riešime, tie bolesti, a zrazu ste akože tam, meditujete, ste tam, to je jedna z tých duchovných týchto, že stanete sa akože, mňa už nič nerozážne, hej, ale pritom nič neviete v budúkach, hej. Ja sa čudujem Mušovi, že odkiaľ vedel toľko o vzťahu medzi mužem a o sexe, o vzťahu, že keď ho vlastne neviem, či zrovna mňa niečo mal, ale on sa to tam dozvedel, on sa to nám spýtal a bol mystikom. Áno, nebral len to, že je týmto telom, ale bral to v tom globále, že proste jedno, čo zažil sexuálne v tomto živote alebo v minulom. Jasné, ale mal tú skúsenosť. Tak, vyťahol si to z toho vedomia. Tak. Si stále spokojný s tom krížičkou aj teraz? Nebýva taký dozvuk ako autora, že čo to už je ináč, stále to bereš ako dieťatko, teším sa? To je asi prvá kniha, na ktorú som
robiť, takže. To nemôžeš tak brať. Chcem ťa vrátiť do normálu. Tam sú moje deti v tej škatuli. Sú všetky napísané na tej úrovni, kde som sa nachádzal. Keď som redigoval raz v pekle vidieť slnko, keď sa robila sa nejaká dotlač, tak ja som tam nemenil skoro nič. Iba som vyhadzoval psa a také technické veci. Ale Bože chráň, aby som vyhodil nejakú vetu. Aj keď bola, dá sa povedať, že v úvodzovkách zlá, netechnická, ale toto je knižka, ktorá ma otrkadlovala pred 7 rokmi a ja ju nemôžem prepísovať. To je odraz mojej dušičky. Milujem ťa, dieťatko, také, aké si. Žiadne také výčitky, že nedokonalé. Výčitky sú tam tak hovorím, že keď si aj pozriem napríklad teraz so stupom času, tak ma pobaví, znovu ma pobaví. Napísal niekto druhý, takže mám z toho rádu, a to je dôležité. Tie predtým knihy som písal, hovorím ešte tak vážne, tak všetko som tak vážne tam preberal. Nemalo to taký humorný podtón, ale tak niekomu veľa ľudí sa napríklad páčia aj tie predtým knihy, takže ja si na to svoje. Keď ti niekto napíše odkaz niekde na nejakej web stránke e-shopu, že tak dobratička, tak nerobíš to, že si uchytíš. Ja som tak robím. Niekto ma pochválil a som zase otvoril hľadania. Asi je to fakt dobré. Ale niekto napíše tá kapitola, tak ja som čítal. Sú tie zrka zvláštne, vidíte? Píšeš niečo teraz? Píšem stále, ako mám aj rozpracovanú ďalšiu knihu zase, bude to také pokračovanie na túto, pretože v tomto štýle som sa asi tak povedať našiel momentálne v tomto období. No a popri tom poviedky, píšem básne. Neotvoril si to nejaký blog na pokračovanie? Áno. Miroslav.sk, tak tam mám blog, kde pridávam poviedky a básne, takže keby ste chceli byť v kontakte s tým, čo robím, môžete si pozrieť. To ma teraz napadlo. Ukrstíme, neboj sa. Ondrej Kalamár, zozvolená výborný aforista, hej? Kalamár. Môj dom staval Igor Mráz. Aj to bolo tak. Zuzka Rostlinková, Rastlík. A ty sa voláš Mirko Detko. S tečkom stojí. Cítiš sa, hej, ako, cítiš sa, keď sa vysloví detko, tak... Čaká sa nie, že babka bude. Či sa cítiš staro, ako duchovne, či si stará duša. To neriešim toto vôbec. Vôbec neriešim, lebo zase by som prišiel do toho ego trip, to volám. Lebo nič není náhodné, ani dátum narodenia, ani meno, ani krsta meno a tak. Sme sa teraz podpisovali ináč, budem sa podpisovať na konci aj s Mírkom, hej, tak keď tam chodím si vyberať básničky, neotravujte ma. Napíš mi tá mačka. Nie, Martinka to neznáša. To keby odmietla 1% svojej duše. Príjmite všetky svoje veci. Silvínka, Silvuška, Peťulka, všetky, ktoré ani nenávidíte. Príjmite svoje meno, príjmite svoje telo, príjmite sa celé na celé život. Prepáč, kladám tu teóriu. Čo by si sa ešte spýtal, keby som si sa mal ja spýtať teba? Či som šťastný. Si šťastný. Moment krstu. Objatí. Mirko navrhol, lebo má si pozor. Rituál prihovorenia sa každej jednej veci. Knižočka milovaná, tiež Mirka a všetkých iných ľudí, ktorí sa natiahnu po tebe a majú sa s tebou stretnúť. Buď predávaná, nech Baričov je bohatý. Pomáha vždy, sme si duševne bohatí, všetci vidia, lebo keď oni sa budú mať dobre, všetci sa budeme mať dobre. Knižočka, nech sa ti darí. Dani a Vát, ideme skoro do finále, potom sa budeme teda podpisovať. Dáme vlastne posledný vstup.